Žiavať nielen profesionálni športovci, ale aj murári. A tých vieme, že na Slovensku ich je stále teda nedostatok. Presne tak, ale pri práci im už čoskoro môže začať pomáhať murovací stroj. No, ako to v praxi funguje, tak to zisťovali študenti Strednej odbornej školy technickej v Košiciach. O učebný odbor murár je veľmi slabý záujem, preto sme vymysleli takúto dnešnú akciu Murársky robot, ktorý sme vlastne prvýkrát túto informáciu počuli na Koneku, kde sme sa zúčastnili. Mali sme veľký úspech, lebo sme získali prvé miesto v rámci stánku stredných odborných škôl. Tak nás to veľmi zaujalo, tak sme ich pozvali do Košic. Aktívne sa robot začína používať na stavbách asi 2 roky dozadu. Českí kolegovia majú 8 robotov tu na Slovensku, máme 2 týždne dozadu prvého robota. Teraz sme murovali bez spojovacieho materiálu, samozrejme na stavbe sa muruje aj s tým, že aplikujeme buď murovaciu penu, po prípade vieme murovať na tenkú maltu. Robot vie murovať do výšky 3,5 metra, to je v podstate asi taký jeden z dôležitých parametrov. Čo sa týka výkonu, veľmi to závisí od tehly, to znamená aktuálne robot vie zdvihnúť trošku špeciálne tehly, ktoré majú z boku drážky, cez ktoré si robot tie tehly zdvihne. Aktuálne od 5 do 8 metrov za hodinu je výkon murovania. Budeme vyvíjať tehly, ktoré sú väčších rozmerov a ten výkon narastie radovo na 15 metrov štvorcových za hodinu. Určite je to dačo unikátne, by som povedal až. Hej, v živote som toto nevidel. A veľmi sa mi to páčilo. Neunaví sa to a je to efektívnejšie asi. Viem si predstaviť, že by to vedelo nahradiť to v budúcnosti murárov. A celkom to bolo aj zaujímavé. Zatiaľ podľa mňa ešte nie, ale keď sa to bude vyvíjať a bude to aj rýchlejšie robiť, aj to bude väčšie alebo viac toho, tak podľa mňa hej. Pomôže to určite pri tej fyzickej náročnej práci, keďže z praxe už viem, že nie je to ľahké, keď som si to vyskúšal a určite to zrýchli ten proces, takže... Že viete si predstaviť s tým pracovať? Jasné, určite. Viem si predstaviť, keď ma to úplne nenahradí, tak áno. Tá práca murára je naďalej potrebná, to znamená založenie prvého radu musí urobiť murár. Ten murár alebo pomocník k robotovi napríklad doplňa palety s tehlami, pokiaľ robot odoberie v podstate všetky tehly, ktoré sú na palete, dokončuje rohy, dokončuje ostenia, takže ja by som netvrdil, že murári končia, len budú trošku vypomáhať tomu robotovi a hlavne tá obsluha je potrebná, to znamená operátor murovacieho robota musí byť, takže dovolím si tvrdiť, že murári sa postupne premenujú na operátorov murovacích robotov. Boli nadšení aj kolegovia, ale my už vlastne máme aj digitálnu triedu, kde pracujeme s novými digitálnymi technológiami a veľmi nás potešil tento robot. Od septembra budúceho školského roku máme nový učebný odbor stavbár, čiže sa snažíme modernizovať aj vyučovacie hodiny a digitalizujeme jednotlivé učebne. Košice